Polynukleotidy sú úplne top vec pre plec akné. Regenerujú, sú protizápalové a krásne podporujú hojenie. Pleť po nich vyzerá sviežo, zdravo a má lepšiu textúru. Je to šetrné, prirodzené a efekt vidieť už po pár týždňoch. Fun fact! Polynukleotidy pôvodne pochádzajú z lososa, z jeho DNA. Samozrejme, dnes už používame čistené, bezpečné formy, ktoré pokožka doslova miluje. Môj najobľúbenejší zákrok, lip flip, sa stal virálny na TikToku. Ale väčšina ľudí vôbec netuší, že nejde o kyselinu hyaluronovú. Je to taký malý trik s botulotoxínom. Uvoľníme sval nad hornou perou a tým sa pera jemne preklopí smerom von. Vyzerá plnšie, ale bez výplní. Taktiež pôsobí ako prevencia pred migráciou výplne pier s kyselinou hyaluronovou. Efekt je prirodzený, trvá asi 2 až 3 mesiace a skvelý pre tých, ktorí chcú len jemné zvýraznenie. Estetická medicína je nádherný odbor, ale treba k nej pristupovať s rešpektom. Je to stále medicína a tak sa má k nej aj pristupovať a vykonávať. Každý vpich, každá látka ovplyvňuje vaše zdravie. Odborný lekár pozná anatómiu, vie správne reagovať pri komplikáciách a má zodpovednosť za výsledok. Keď si vyberáte, kto vám bude píchať hociakú látku do tela, vyberajte si podľa toho, ako pristupujú ku komplikáciám. To je to najdôležitejšie. Majú urgentný protokol, vysvetlili vám všetko do detailov, je dôležité mať doktora, ktorému môžete dôverovať. Každá pacientka je pre mňa veľmi dôležitá a pristupujem k nej individuálne. Preto vás rada uvidím u seba v ambulancii na konzultácii, kde spoločne pre vás nastavíme najvhodnejšiu formu ošetrení. Teším sa na vás v Interklinik.